Vítam vás na tejto prezentácii, v ktorej si vysvetlíme tie najzákladnejšie informácie o peelingoch. Peeling je anglické slovo, ktoré znamená zlúpanie, ale používame aj slovo scrub. Je to vlastne zbrusovanie, odstránenie povrchových vrstiev kože. Uvoľňuje odumreté kožné bunky a aktivujú revitalizáciu existujúcich. Výrazne zjemňuje, vyhladzuje a omladzuje pleť. Tá je po jeho aplikácii zjemnená, hebká, hladká, rozjasnená a zbavená nerovností. Pleť sa rozjasní, zosvetlí. Je viac druhov exfoliácií, taký ten najbežnejší, najzákladnejší, tzv. Prírodný, to je to slnečné žiarenie. Napríklad sa spáliš, tak sa ti koža bude zľupovať. Urýchli sa tým obnova epidermických buniek. Potom máme chemické peelingy, tunak ich delíme tiež do viacerých skupín. Chemické peelingy máme povrchové, také jemnejšie, sú stredné a hlboké. Chemický peeling produkuje už naozaj intenzívnu desklamáciu. Desklamácia to je tiež pojem, ktorý sa používa, ak myslíme na nejaké zbrusovanie, zlupovanie kože. Potom máme tzv. Fyzikálne peelingy. Tu vždy využívame nejakú technológiu, nejaký prístroj, napríklad rôzne lasery, dermabrázie. Tu už ideme tiež viac do hĺbky, vieme hlbšie ovplyvniť vrstvy epidermy a aj papilárnej dermy. Potom máme mechanické peelingy, s tým sa najbežnejšie stretávame aj v kozmetike a tieto klasické mechanické peelingy najčastejšie používajú zákazníčky, ženy aj v tej domácej starostlivosti. Môžeme používať buď rôzne peelingové kefy, alebo rôzne zrniečkové peelingy, gelové peelingy, enzymatické peelingy. Cieľ je opäť ten, odstrániť tie odumreté, neživé bunky z povrchu kože. My si v tejto prezentácii povieme a vysvetlíme také tie peelingové prípravky, s ktorými sa najčastejšie stretávame pri tej klasickej kozmetike, keď ideme vykonávať kozmetické ošetrenie. Najčastejší produkt, s ktorým sa stretávame a čo používame v kozmetike, to sú tie zrniečkové peelingy. Väčšinou majú krémovú konzistenciu a tie zrniečká, ktoré nám vlastne zabezpečujú to zbrusovanie kože, to môžu byť nejaké mleté marholové hroznové jadierka, sol, otruby, káva. Toto sú všetky peelingy takého prírodného charakteru, lebo v minulosti, možno sa aj pamätáte, v minulosti bežne výrobcovia používali plasty a tie jemné malé guľôčky, ktoré nám spôsobovali to zľupovanie kože, to boli plasty. Istý čas boli moderné aj tzv. Sprchové gély s takýmito jemnými zrniečkami. Len to boli všetko plasty, takže tieto produkty sú už zakázané. Mikroplasty sa už v kozmetike na tento účel nepoužívajú. Prišla potom náhrada, výrobcovia nahradili tieto mikroplasty papierom, celulózou. Dneska určité mechanické peelingy obsahujú celulózu a to vlastne dodá to zbrúsenie tej kože. Existujú ešte aj gelové peelingy. Je to podobné niečo, len je tam gelová konzistencia. Účinné látky tam môžu byť rôzne ovocné kyseliny, enzymy z ovocia, výťažky z ovocia, a tieto sú potom vo forme nejakej gelovej konzistencie. Potom sú enzymatické peelingy, oni sú väčšinou práškové alebo gelové. Vždy je tam aktívna látka, najčastejšie bromelín a papaín, to sú opäť ovocné enzymy z ananásu a z papaje. Ďalej sú ešte tzv. Peel-off masky, to sú sťahujúce masky s tzv. Peelingovým účinkom. Iste ich poznáte, táto maska má takú hustejšiu lepkavú konzistenciu, nanesie sa na pleť, zaschne, vznikne taký tuhší film, celá maska zaschne
a my ju stiahneme v jednom celku. A počas toho, jak tá maska zaschýna, tak sa vlastne zalepuje do tej pleti, zaschne, vytvorí sa ten jednotný film a ako budeme sťahovať túto masku, túto tenkú masku, tak vlastne počas toho sťahovania my z tej kože vytiahneme a odstránime nečistoty. Tieto peel-off masky sa skôr odporúčajú na domáce použitie. A sú ešte tzv. Gumážne masky. Tento typ peelingov alebo zlupovanie kože využívajú skôr francúzske značky a po nanesení na pokožku sa robia také krúživé pohyby a akoby sa žmolkuje ten produkt a tým sa vlastne robí akoby ten peeling. Takže tak žmolíme ten produkt na tej pokožke a tým sa odstraňujú tie odumreté neživé pleťové bunky. Pleťové peelingy si zvolíme aj podľa toho, že na aký typ pleti ho chceme aplikovať. Normálna pleť, môžeme povedať, že znesie toho veľa, takže môžeme pri nej použiť všetky druhy peelingov, málo kedy zle reaguje. Naopak, suchá pleť, treba dávať pozor, pri suchej a takisto aj pri citlivej pleti nepoužívame žiadne drsné zrniečkové peelingy, skôr niečo jemné, enzymatické alebo gelové peelingy. U tej suchej citlivej pleti dávame ešte zvýšený pozor aj v tom očnom okolí, kde je koža tenšia, citlivejšia, takže suchá, citlivá pleť, skôr nejaké enzymatické peelingy. Zmiešaná masná pleť, opäť znesú aj zrniečkové peelingy, aj gelové peelingy, hlavne aj v tej T-zóne, čelo, nos, brada, tam keď treba troška intenzívnejšie prepeelingovať, takže zmiešaná masná pleť málo kedy zle reaguje aj na nejaké drsnejšie zrniečkové peelingy. Veľmi dôležité, dávajte si pozor pri aknóznej pleti. Myslíme aknóznú pleť, keď sú tam zapálené papuly, pustuly, je tam hníz. Príliš silné zrniečkové peelingy takúto pleť ešte viac podráždia. Rozniesie sa zápal, lebo je tam hníz, sú tam baktérie, takže my keby sme peelingovali takúto pleť nejakým zrniečkovým peelingom, tak naozaj to nie je správne, skôr ublížime tej pleti tým, že sa môže rozniesť ten hníz a ten zápal. Takže treba upozorniť aj zákazníkov, zákazníčky, hlavne tínedžerov, že keď majú aktuálny stav, že nejaké akné, nejaké zápaly, tak aby si doma nerobil nejaký drsný, zrniečkový, mechanický peeling. V tomto prípade skôr odporúčame tzv. Chemické peelingy, AHA peelingy a na tú masnú aknóznú pleť budeme taktiež aplikovať tzv. beta-hydroxykyseliny a do tejto skupiny patrí kyselina salicylová. Kyselina salicylová má veľmi dobré protizápalové účinky, veľmi dobre zbavuje kožu prebytočného mazu, ten maz dobre rozpúšťa, takže nebudú sa až tak upchávať tie pory. Dá sa veľmi dobre regulovať vylučovanie toho kožného mazu. Kyselina salicylová veľmi dobre preniká do pórov, efektívne ich prečisťuje a takto sa vlastne predchádza aj upchávaniu a následnému tvorbu akné. Takže už keď treba zvoliť nejaký peeling pre nejakú aknóznú pleť so zápalmi, tak vždy treba používať a siahnuť po kyseline salicylovej. On má veľmi dobré exfoliačné účinky, vieme ním veľmi dobre naozaj stiahnuť to akné, stiahnuť tie zápaly. Takže pri problematickej aknóznej pleti, kde sú zápaly, dermabrázia nie, zrniečkové peelingy nie, skôr si zvolíme chemický peeling alebo nejaký veľmi jemný, šetrný enzymatický peeling. Aký je tzv. Technologický postup, keď chceme vykonať peeling? Peeling alebo scrub aplikujeme už na dôkladne vyčistenú pleť.
či už v kozmetike, alebo aj v tom domácom prostredí. V kozmetike, keď sme vykonali dôkladné povrchové čistenie pleti, zvolili sme si podľa typu pleti ten správny peeling, ktorý budeme aplikovať, tak ten produkt, ten peeling nanesieme priamo na ošetrovanú oblasť. Ak používam chemické peelingy, tak môžeme ich nakvapkať alebo môžeme ich aplikovať pomocou silikónových štecov. Keď používame klasické krémové peelingy, gelové peelingy, tak ich môžeme naniesť buď na svoje prsty, alebo na špachtlu a z toho ich už potom naniesieme priamo na tú oblasť, ktorú chceme ošetrovať. Zas nevynecháme dekolt, krk ani tvár. Hlavne keď robíme kompletné ošetrenie, tak riešime vždy všetko komplexne, od dekoltu až po tvár. Väčšinou robíme jemné krúživé pohyby, používame 3., 4. prst a týmto jemným prekrúžkovaním rozhladíme ten peeling a speelingujeme oblasť, ktorú práve ošetrujeme. Keď sme ukončili ten peeling, tak dôkladne ho zmieme s vlažnou vodou. Dôkladne myslíme to, hlavne keď používate nejaký zrniečkový peeling, aby na tej pokožke neostali zvyšky toho zrniečka. Je to potom nepríjemné aj vtedy, napríklad keď sa bude následne masírovať a ešte aj počas tej masáže zákazníčka cíti pod vašimi prstami nejaké zrniečka z toho peelingu. Takže dôkladne zmieme s vlažnou vodou a potom ešte dočistíme buď uterákom, alebo sú tie froté žinky, alebo suché vatové tampóny a ešte odhrnieme z tej kože, keby tam ostali zvyšky nejakých zrniečok. Následne pleť dočistíme pleťovou vodou, opäť nastavíme to správne pH tej pokožke a hydratujeme ju. V krátkosti sme si povedali tie najzákladnejšie informácie o peelingoch, ale ak ešte potrebujete s výberom tej správnej kozmetiky poradiť, alebo ak ešte máte nejaké otázky ohľadom peelingov alebo produktov na peelingy, tak nás neváhajte kontaktovať, či už telefonicky, alebo formou mailu, alebo nás môžete kontaktovať cez naše webové stránky. Ďakujem za pozornosť.